Nazdar ľudia, moje meno je Stilný Whiteman a vítam vás pri mojej ďalšej recenzii. Takže dneska som si sem pozval Sylvestra Stallona. Je to môj ďalší špeciálny host hneď po Oscarovi Fatlovi. Hi guys, how are you doing? No, takže tuto špeciálny host je Sylvester Stallone vo svojej podstate. Prišiel k nám až z ďalekej Filadelfie na moje pozvanie, samozrejme, keďže dneska som prvýkrát videl najnovší film, kde hral aj tuto pán Stallone s názvom Creed. A tento film ma natoľko zaujal, že som si povedal, že pri ďalšej recenzii by bolo fajn mať tohto hostia prítomného. No tak no. Aby nám niečo porozprával. Takto na začiatku, aby som si to ujasnil, môžem vás volať Sylvester Slee, že? Tuto pán. Môžem mi aj týkať. Silvo. Áno, teším ma. Aj mňa. Dobre, takže Slee, povedz nám, ako sa ti hralo. Začne bolo zaujímavé, pretože prvýkrát som hral akčného hrdinu, povedzme to tak, na dôchodku, plus už v určitom štádiu rakoviny. Čiže hranie bolo trošku obohatené o nejaké tie maskerské prvky, áno. Maskerské prvky, čiže mi zamaskovali obočie, on mi vypadalo z chemoterapie. Presne. Viete, on prišiel aj z Ameriky, takže občas sa mu ten jazyk pletiel. Rozpráva, hovorme spisovne. Na Slovensku sa ťažko rozpráva. Tak no dobre. Povedal ten váš Ludvík Štúr. Ľudový. Presne ten. Fajn chlapík to bol. Minútku to končím. To bude stačiť. Áno. No takže, ja by som ťa teda chcel osobne pochváliť za tvoj výkon v tomto filme, keďže sa mi to naozaj... Ja si nepočul, mám aj nomináciu na Oscara za najlepšiu podpornú rolu. Len tak, nezirečujem. Počul som. No, myslím, že by si toho Oscara aj naozaj zaslúžil, vzhľadom na to, že si túto úlohu zvládol na jednotku. Ďakujem. Vážim si toho. Od takého významného filmového recenzistu a kritika pochvála zahreje pri srdci. Ako sa ti hralo s Michaelom B. Jordanom? V pohode, chalan, to je... Má takú papulke, mne takú... Nie sme rasisti, teda aspoň ja nie. Slee? Nie, pozrite, čo má na sebe. To je v čiernom. Tak, Michael bol v pohodičke, vidno, že sa celé mesiace pred natáčaním dostával do formy, aby mohol aj toho boxera fakt zahrať realisticky. Slee, niečo podobné si aj zažil však, keď si trénoval na Rocky jednotku. Áno, tak ja som začal cvičiť už v 15 rokoch, preto sa mi aj raz zastavil trošku na 175 cm, takisto ako tebe. Dám vám vedieť, keď vyhrám Oscara, prídem aj s Leonardom. Ináč som vám hovoril, že môj bratranec sa volal Oscar. Áno. Fajn chlapík. Hej, pozdrav ho. Pozdravím to. Tak no. No takže Slee, čo si myslíš o ženskom ústredním v tomto filme? Tak Tessa Thompson zvládla svoju úlohu skutočne excelentne. Na jej mladý vek by som povedal, že sa vedela stotožniť s tou svojou rolou výborne. A pre mladého Adonisa Creeda bola skutočne veľkou podporou. Áno. Aj dobrou priateľkou, ako sme videli. Aj peknou. No, si myslím, že je najvyšší čas, aby si išiel do Filadelfie naspäť, odkiaľ si prišiel. Vzhľadom na to, že nie si veľmi výrečný. Každopádne by si nám mohol povedať ešte niečo pred tvojim odchodom. It ain't about how hard you can hit. It's about how hard you can get it. Keep moving forward. Ďakujem, myslím, že sa nám povedal jednu zo svojich naozaj veľmi hlbokých myšlienok. A pre tých, ktorí nerozumejú, tak táto v podstate veta vo svojej podstate znamená zhruba toto. Nie je to o tom, ako silno dokážeš udrieť, je to o tom, koľko rán unesieš a stále sa dokážeš zdvihnúť a pokračovať. Tak ja odchádzam za chvíľku letieť, lebo tak sa maj. Ahoj. Vidíme sa. Nemám pravú ruku. Čau, Eldar. Takže Slee nám už odletel a ja by som vám mohol porozprávať skrátke príbeh filmu Creed.
Mladý Adonis Creed, ktorý vyrastal v detských domoch a polepšovniach, kde sa často zúčastňoval rôznych bitiek, začal mať sebe túžbu venovať sa činnosti svojho zosnulého otca, ktorý bol majster sveta v ťažkej váhe. Teda od malička sa venoval mladý Adonis boxovaniu, až teraz v podstate okolo veku 25 rokov sa išiel tejto činnosti venovať naplno, teda začal vyhľadávať rôzne gimy, teda boxeristické kluby na to, aby mohol pokračovať v boxe profesionálnejšie než doteraz. Trénoval ho bývalý šampión Rocky Balboa, ktorý bol taktiež priateľom jeho mŕtvého otca Apollo Creeda. A spoločne sa tréningom prebojujú jednak cez Rockyho chorobu, a jednak Adonis sa nesítil dobre v tieni svojho zosnulého otca. Teda potreboval svetu ukázať, že on je legenda sám za seba, nie preto, že nosí meno slávneho otca. A čo sa týka celkového filmu, myslím si, že to bolo natočené veľmi kvalitne. Taktiež uprostred filmu bol zápas natočený na jeden jediný záber, čo sme veľmi ocenili. A jednoznačne súhlasím so Stallonovou nomináciou na Oscara za najlepšiu podpornú úlohu. A dúfam, že tento film po 40 rokoch, kedy prvá časť tejto 7-dielnej série získal svojho Oscara, si ho vybojuje aj táto. Zrežirované to bolo super. Úlohy hercov, či už to bol Michael B. Jordan, Sylvester Stallone, Tessa Thompson alebo ďalší, boli zahrané skutočne vierohodne. Taktiež som mal párkrát slzy na krajičku z úlohy Rockyho Balboa, keďže vo veku necelých 70 rokov mu lekári zdiagnostikovali rakovinu, či sa v počiatočnom štádiu, či sa začali liečiť chemoterapiou. A postupom času mu začali vypadávať vlasy, vypadalo mu obočie, čiže musel nosiť jednak čapicu, aby to zakryl. A celá táto časť filmu bola dosť smutná. A tí, ktorí by predpokladali víťazný koniec tohoto filmu, a v podstate víťazstvo pre syna Apollo Creeda bolo to, že ustal zápas proti súčasnému šampiónovi a ukázal svetu, že vytrvalo makal na tom, aby sa stal legendou a aby bol jeho otec dostojný na neho hrdý. K soundtracku by som povedal, že bol zvládnutý veľmi dobre. Tí, ktorí by očakávali rovnaké témy a pesničky z minulých 6 filmov, budú na omyle. Takisto ani scénky, na ktorých sa natáčal, ani príbeh nebol okopírovaný po predošlých častiach. Čiže tvorcovia fakt dbali na to, aby tento film nebol iba veľké klišé. Takže pomaličky by som sa blížil k záveru tejto recenzie. Dúfam, že sa vám naša scénka tuto so Ským aj so Slim páčila. Ak by ste chceli viacej takýchto recenzií, určite hoďte like. Ak by ste nechceli, určite hoďte like. Ak sa vám toto videjko páčilo, určite hoďte like. Ak ste mali na večeru guláš, určite hoďte like. Ak vo vašom priezvisku máte prostriedku mena písmenko R, určite hoďte like. Ak máte radi Knedlu, určite hoďte like. Ďakujem Moskimu, ďakujem Slimu, ďakujem sebe, ďakujem vám, ďakujem... Hotovo. Takže nazdar, vidíme sa pri ďalšom videjku. Čus! Čus! Tam bude strich. Počkaj. It ain't about how hard you can... Češiš, buď ticho! It's keep moving forward. Ježišmar, to sa budem učiť. It ain't about how hard you hit, it's about how hard you can get hit and keep moving forward. It ain't about how hard you can hit, it's about how hard you can get hit and keep moving forward. To vyprávaš jak Rus, ne jak Američan. Ticho. Vyčakám sa sústrediť, aby sa mi nemotal jazyk. A je to.